Ahoj pupičci, ja som Nikola, to co uvidíte bude nářez, že přijde skvělej, novej, nadějnej komik. Dámy a pánové, prosím, obřím potleskem přivítejte Marka Božka! Ďakujem za milé uvítanie. Ako povedal Nikola, ja som Slovák. Dokonca z východu. A viete, snom každého východňara je dostať sa na západ. Nie? Do Bratislavy. To stačí. Ja som to trochu prestrelil a skončil som v Brne. Čo je zase východ. Ale ja to tam... Mám to tam rád. Sú tam úprimní ľudia. Ja som zažil takú interakciu v Šalíne. Hej. V Brne nemajú električky, tam majú šalíny. Vyzerajú rovnako. Ale sú tam iní ľudia. Ja som zažil takú interakciu. Hej. Tá šalína zastala tesne pred zastávkou. A taká staršia pani, hej, s berlami sa začala dobíjať von. Nechápala, že nie sme v stanici. A začala kričať: Pane řidiči, ja chci vylízať. A řidič na to: a ja vykouřit. A neřvu po celé Šalíne. To je Brno. Toto tam mám rád. Som začínajúci komik, ale snažím sa zlepšovať. Som dostal nedávno spätnú väzbu z publika. Také doporučenie. Na listočku bolo napísané: vrtení v bocích. Sexy, ale ubrat. Budem sa snažiť. Ja dostal som to od chlápa. Nie som gay, ale potešil ma. Takto, na 90% som si istý, že nie som. Lebo viete, ja som si vždy myslel, že nemám rád koprovku. Hej, že smrdí. Ako divne vyzerá. Potom som ju ochutnal a sa jej neviem nabažiť. To je tých 10%. Sa to bojím ochutnať. Ale ja som si aj bol overiť. Ja som bol v gay bare. Som si bol overiť, či som ja atraktívny ako pre rovnaké pohlavie, a nič. Nikto ma neosvojil. Ranilo ma to, trochu sa priznám. Možno to bude tým, že ja som zvolil takú tú vašu ženskú taktiku. Som sedel a čakal. A nič. Ale stalo sa mi v práci. Kolega išiel po chodbe oproti mne a sme boli sami na chodbe. A keď ma míňal, tak si normálne šáhol. A ako nedivím sa mu. Nemohol odolať, ale ma to zaskočilo, lebo ako nevyzeral. Všimol som si, že si hodne cukrí kafe a že do práce chodí na kolobežke. A na pozadí monitoru mal 2 chlapov, ako si fajčia, ale ako inak... Ale bol ako normálny. Ja nemám nič proti gejom. Ako takto. Sú mi ľahostajní. Ako sa hovorí, gejom mám v prdeli. Ale nikdy si ich neberiem do huby. To zas pozor. A neviem, ako možno som staromódny, ale mne sa ešte nikto v zadku nešpáral.
A raz to príde. Ako to aspoň nie, lekárske vyšetrenie. A neviem, jak vy chalani, ale ja mám z toho zmiešané pocity. Hej. Na jednej strane sa bojím, že to bude bolieť. Na druhej nechcem, aby sa mi to páčilo. Doktor, že je všetko v pohode, je to príjemné. Aj keby bolo, tak sa nepriznám. Ja som pracoval s deťmi. Nechali. Ja som bol ich lektor. A deti sú fajn. Oni sa vás pýtajú na rôzne veci. Mňa sa jeden taký malý chlapec pýtal, že Marek, pochádzaš z mesta alebo z lesa? A ja som si predstavil tú moju dedinu na východe. 500 obyvateľov, dookola les. Že ten zasran má pravdu. Pochádzam z lesa. A v tom lese som mal svoje prvé vystúpenie. Ma tam prvýkrát rodičia videli, keď som mal 6. Ja som recitoval básničku Mikulášovi, zabudol text a rozplakal sa. Druhýkrát ma rodičia videli na takomto podobnom vystúpení pred pár týždňami. A otco mi predtým povedal, dúfam, že si sa zlepšil. A zlepšil. Sice som sa rozplakal, ale text som nezabudol. A bolo to, ja som mal trošku takú, ja neviem, či drsnejšiu, ale takú ako úprimnú výchovu. Mňa vychovali aj starí rodičia, som mal deda, babku doma, dedo mi dával také ako rady, vzťahové. Mi vybrával, jak sa zoznámiť so slečnou, jak ju osloviť, keď sa mi nejaká páči. Že príď k nej a šliapni jej na nohu. A čo keď jej ublížim? Že nech si zvyká. Stará škola. A fungovalo mi to. Mám frajerku a je super. Má iba jeden taký nešvar. Taký typický ženský nešvar. Hej, ona rada utráca. Je to veterinárka. Má rada svoju prácu. Hej, a ako je super, len pozor, chalani, keď budete randiť s veterinárkou, nikdy sa nesťažujte, hej, keď ste chorí. Hej, mňa raz bolo mi niečo špatne od žalúdka a ona ma chcela odčerviť. Hej, a pomohlo mi to. Hej, buď to, alebo utratiť. Ale je super a samozrejme utráca aj peniaze. Mi kúpila darček teraz na Valentína. Ona sa schovala do kúpeľne a z kúpeľne vyšla v takej sexy košílke a ona, že zase vrtím, že? Ona, že že páči sa ti? Je pre teba. A že, ak je pre mňa, prečo ju máš na sebe? A ani to nebola moja veľkosť. A ako dlho mi to trvalo. Ešte keď som bol nezadaný, som si ako dosť nerozumel. S ženami som mal problém pochopiť, porozumieť. Tam mi stalo na ulici, raz prišla slečna. A ona hneď, že ty pani máješ? A že ja nemám pani. Som slobodný. A ona, ne, ja som Ukrajinka, nemluvím dobře česky. Ani ja. Som Slovák. Sme si nerozumeli. Ja z toho viním výchovu. Ja som, jak som hovoril, vyrastal so starými rodičmi v 90. rokoch, takže ma vychovali telenovely. Ja ich milujem, len už aj vtedy som si nerozumel s rovesníkmi. Oni sa chceli baviť o nejakých Pokémonoch a Star Treku.
Ja som sa chcel baviť o komplikovanom vzťahu Rosalindy a Joseho. No, že videl si toho nového Pokémona? Nie, ale Esmeralda už vidí. A mali sme karneval, hej, sme sa mali obliecť za nejakú postavu, tam sa mi boli vojáci a piráti a také. A ja som nemal nič. Ja som mal iba košeľu a vyhrnutý golier. A učiteľka Marek, a ty si kto? Jose Armando. Úspešný plastický chirurg. Ale malo to aj pozitíva, tá výchova od starých rodičov. Vás na záver nechám s takou rádou, možno to aj vám, chalani, pomôže a možno vám, slečni, to pomôže na čo sa sústrediť. Ja on mi povedal, akú fyzickú kvalitu by mala mať ideálna partnerka. Ja keď mi to prvýkrát vravil, ja som čakal, že to bude nejaká prasárna. Hej, veľké to a to. Ale on povedal rozumnú vec. Povedal, nájdi si ženu s hrubými lítkami, aby mala stabilitu pri kopaní brambor. Nemáte zač. Ďakujem, Rock Café. Dámy a pánové, Marek Božko!